Dcery idú za Belen, rýchlo utekajú k nej. Naozaj ma veľmi trápi, čo budem robiť s peniazmi. Musím si to premyslieť. Prečo stále rozprávaš o peniazoch? Pretože som mladý a myslím na svoju budúcnosť. Mám svoje plány. Ja tvorím túto krajinu. Ty nie si normálny. Diego! Prestaň už. Dobre, ako si žaláš? Nerob zo seba pajáca. No, Prestaňte. Dobre, stačí. ešte. Prestaň. Poriadne. No, Giovanni. Dobre, stačilo. Hej. Pozri, ide náš chlapček. Naša kamoška. Sladko, prečo sa tak správaš, Neprovokujte. zlatíčko? Ak neprestanete, tak potom uvidíte. My neprovokujeme. A čo nám urobíš? Pôjdeš to požalovať profesorovi Madariagovi alebo riaditeľovi, Zlatko? Roberta, šibe ti? Želená, Giovanni. A je to. Ruky. Hotovo. 1, 2, 3, sme superinštalátéri! Dobre, bežme. Pane Bože. Oblečenie na choreografiu, kúpiť topánky, veľkosť 2, depilácia v oblasti bikín, depilácia v oblasti bikín, riaditeľ, toto mi pripomína veľmi niekoho vtipného. Mendes, určite ste tu zabudli svoj mozog, preto to tu tak páchne. Ticho, ticho, Ticho! On ma uráža. Prestaňte už konečne s tými nemiestnými. Dobre, pusti ma. Vážne? Už rozumiem, všetkému rozumiem, Giovanni. Dobre. Zavolal si Celeste z môjho mobilu a Pilar zobrala môj mobil, videla to číslo a preto obvinila mňa. Nie! No, zabijem ťa! Zabijem ťa! To nie, Pilar! Pilar sa ti hrabe v mobile? No mal by si sa mi poďakovať, lebo je šialená, harlivá! Vieš, ona je čudná, tebe to nevadí, si buleria. No, prosím ťa, Tomás, no tak stačilo, Tomás. Prestaň už, nie, Tomás, pomoc! Obaja ma počúvajte! Počúvajte! Pilar sa oveľa ľahšie ospravedlníš. Jasné. Otec Augustín je oveľa horší, jasné? Áno, ja tvrdím presne to isté, je oveľa horší a má asi 2 metre. Tak čo ty na to? Ako si sa opovážil? Ako si sa opovážil? Teraz dostaneš. Nie, Tomás, Teraz uvidíš, prosím, nie! Čo je
Už mám divný pocit. Prečo sme tu sami? Pretože ťa zabijem! Nie, to bol žart. Vystrašil si ma. Hej, ticho, prosím vás, utíšte sa. Tak ticho, prosím vás. Čo sa deje? Dajte sa na svoje Čo pozície. robíte? Hej. Kľakni si, tak, kľakni si. Kľakni si. Čo robíš? Hej, čo robíš? Dobre, Prestan dávať pozor. dobre. Počúvajte, decká. No, ešte raz spomínate si, že som vám hovoril, keď raz budem mať peniaze, že si kúpime nejaký prehrávač. Spomínate si? Áno. Počkaj. No, počkaj, tak, dobre. A keďže som to slúbil, tak som to aj splnil. A svoje sľuby dodržiavam. Dokonalý zvukový prehrávač. Celesta je Tomasová milenka. Ja? Ty! Ja? Ty netvár sa, Ja? že nie. Ja? Ty a nepopieraj Ja? to. On? Ty. Ty? Ty. Ja? Ty Ja? a nepopieraj to, Ja? lebo si to povedal Augustíne a ona to povedala mne, že Celesta bola Tomasovou milenkou. Áno. Jasné, ale bola... To bolo dávno. Bola to jej prvá dávno. skúsenosť, Bola ešte dieťa, dieťatko. pamätáš? Malé decko. Áno, maličký chlapček. Taký sopliak. Prichádza tá najlepšia strana z Elitway School. Toto je strana Diega Bustamanteho. Bustamante za prezidenta. Ahoj, ahoj moja. Ako sa máš? Pekné plavky. Dobre, volám sa Bianka. Bianka, počuj, a budeš hlasovať za Bustamanteho? Áno, áno. Dobre, tak mám pre teba SOS misiu. Choď si zaplávať! Počkaj, ja idem. A teraz prejdeme k nasledovnému. Bustamante bude prezidentom! Bustamante bude prezidentom, páni, pretože to je chalan, ktorý má všetko, čo by každý prezident mal mať. Všetko to, čo každý študent vyžaduje od prezidenta a mal by to dať a mať. Prečo? Pretože Bustamante je, decká. Neodchádzajte, počkajte. Ešte nikdy v celej histórii Elitway School sa také niečo nestalo. Tak oni sa spoja, to snad nie je pravda. No čo je? Gojkoleta, čo je s ním, akože- Čo je s akože ním? čo je Vy s si ním, myslíte, čo? že ja sa hrám? Ako máte kravatu, Bustamante? Čo je to s vami, ha? Ja nechápem, Giovanni. nechápem, čo je s vami. Nejako nechápem Robertinu reakciu, pán Pascual. No to dievča je len lúzer, je šialená. To som nemyslel, niečomu na nej nerozumiem. Pozri, nezaťažuj si software, Diegito. Ženy sú už také, vieme, nie? Ženy sú už také, nevedia prehrávať, ženy sa jednoducho... Ako dobré, že sme opäť spolu, malička. Ale neviem, či ti mám za to ďakovať, alebo sa na teba hnevať. Si myslel, že mu chcem ukradnúť kufor, pretože v ňom mal niečo dôležité, tak to bolo... No. Ahoj. Nechcel by si dať trochu... rumu? Dám si z každého rožku trošku. Ty mi môžeš dať aj jed. Láska. Čo je láska? Láska je cit, ktorý má tvar ženy. A ten tvar sa volá nebeský tvar. Nebeská klenba. Klemba, bože môj. Prečo? Ale Giovanni- Prečo sa mi dejú takéto veci? Giovanni! Už zase! Ahoj! Ahoj. Giovanni? Čo? Som tu, lebo chcem vedieť, kto je Celesta. Aká Seleta? Giovanni! Celesta? Predsa Celesta! Prosa? Nie, Giovanni! Celesta! Vieš, kto to je? Rosa Celesta, nerob sa. A čo? Akože Ako? doktorka akože rýchlej pomoci, lebo nič toho nejestvuje. Ale Edgar, čo to hovoríte? Nehovor mi, Edgar, pre teba som pán Nie, Edgardo. nie. Otvor. Ak mi to nevysvetlíš, tak na tejto škole si skončil za Giovanni, mozgo. otvor Povedz dvere! nám, to je to dievča.
Nie, panie, no tak, nie, o nie. Pane, chcel som s vami hovoriť skôr, ako sa vám dostanú o ňom nejaké hlúpe, nezmyselné klebety, rozumiete mi? O akých klebetách to rozprávaš? Dobre, o tom, že Chavi a ja spolu dobre vychádzame. Ako si to nazval môjho syna? Dobre, tak ho volám, keď sme spolu sami, ale vy ste otec, tak ho pred vami môžem tak volať, či? No tak. Brzdi, kamarát. Čo mi vlastne chceš povedať? Naznačuješ mi, že môj syn a ty. Môj syn je chlap. To áno, to nikto nepopiera, preto sa mi páči, že jeho spôsob života je taký tvrdý. Váš syn je veľmi zaujímavý a máme sa veľmi radi. Čo to robíte? Nič. Áno, vidím, že nič. Dávajte väčší pozor. Pani profesorka, vy ste bruchobravec? To by pravdu. Poď sem! Pokoj, hej! Teraz mu povieš pravdu. Upokoj sa. A čo Povedz ja by to som ešte povedal? raz. Čo vám mám povedať o našom vzťahu? O tom už vedia všetci. Prečo to nechceš nikomu povedať? Prečo sa nepriznáš? Pozri, Giovanni, ak to budeš ďalej rozširovať, zabijem ťa, áno? Zabijem ťa, rozumieš? Na nič Už sa priznaj. Pomôžte mi, prosím vás. Už ma nebyť. Pane, vy ste ju naučili, aby ľudí takto bil. Nikoho si neváži. To je hrozné. Nikoho, ani mňa. Otec, prosím. Teba by som mal zabiť. Otec, veď nám klame do očí. Čo to nevidíš, že ti klame do očí, otec? Prosím ťa, pozri sa na ňo. Giovanni, povedz pravdu, priznaj sa. Povedz otcovi pravdu, že to iba Akú hráš. pravdu? Akú pravdu? Mám povedať pravdu všetkým, že ma miluješ? Že som tu chcel byť s tebou a brániť ťa? To je pravda. Tak to povedz. Buď chlap aspoň jedenkrát v živote. Ticho, buď, Giovanni, buď ticho. Čo to nevidíš, že ti klame, Už otec? buď ticho. Toto mi naozaj stačilo. Už mi je všetko absolútne jasné. Choď si po svoje veci. Hneď teraz odídeš zo školy. Na čo čakáš? Choď si po veci. Raz. Dva. Svokríček, teraz som povedal konečne, čo som Buď chcel. ticho. Buď ticho. Obruda.